Robíš to, aby si vyhral. Je to drina. Každý deň. Vnútri alebo vonku. Stále z miesta na miesto. Pretože výhra je ten najkrajší pocit. Tebe stačí k výhre len jedno miesto. Tipsport. Najväčšia komunita tipérov. Dopřej si vrcholy s kvalitní podporou produktů pro aktivní život. Produkty Fit for You najdeš v každé drogerii Teta v celé České republice. Fit for You. Šport.sk. Žijeme športom. Na svet a tento program sa nepozeráme čierno-bielo. Sme Refresher, hlas modernej generácie. Nic nepotěší chlapa tak, jako láhev dobrýho pití. Alkohol.cz. Dobrý pití z celého světa. Stargaze, to je ten nejlepší obsah na jednom místě, jako je DVTV, Čestmír Strakatý, Real Talk a mnoho dalšího. Sledujte jednotlivé tvůrce zdarma, nebo získejte přístup i k jejich prémiovému obsahu. Prozkoumejte vesmír zábavy na stargaze.com. Every day is a challenge. And it's not just about fighting in a cage. It takes real determination to overcome simple challenges such as going to work, going to school, and going to training after a long day. New Oktagon collection is here for those who want to tackle those simple challenges like champions. There's a fighter in all of us, so dress like one. Oktagon MMA přijíždí rozpoutat elektrizující bouři do Bratislavy. Pro slovenskou legendu Ivana Buchingera si do slovenské metropole přichází noční můra. Jeden z nejtalentovanějších bojovníků Evropy, 21letá vycházející hvězda Hafeny Nafuka, je zosobněním nové generace MMA. Bývalému šampionovi 2 divizí slibuje, že ho ukončí před vlastními lidmi a pomůže mu do důchodu. Střet jedněch z největších jmen Oktagonu, autorů legendárních bitev a bývalých titulových vyzývatelů welterové divize. Mate Kertész versus Apollo Silva. Komplexně vyzbrojený bratislavský princ Robo Pukač se za hradbami města připravuje na útok ukončovatele Amarího Diedricha, který má stále prst na spoušti. Své bomby se chystá odjistit vítěz 3. série Oktagon výzvy Karol Ryšavý. Tomu se postaví Gioni Palokaj se šňůrou 4 výher v řadě a skalpem Islama Dulatova. Postoj versus zem. František Fodor je v Oktagonu od samého počátku a jeho granáty už vyřadili mnoho borců. Budou platit i na Damiena Lapiluse, který je bývalým šampionem organizace BAMA a majitelem černého pásu v brazilském jiu-jitsu. A vítěz 5. série Oktagon výzvy Paulus v bitvě s nezapomenutelným Finem Elonem Kulmalou, vracejícím se do Oktagonu po 2 letech. Dámy a pánové, toto je Oktagon 63, Buchinger versus Nafuka. Kup si lístky a zažij turnaj na vlastní kůži. Vstupenky v prodeji na oktagonmma.com. Welcome to the official weigh-ins here for Oktagon 63. Now, before we welcome the fighters to the scale, November 11th is a special day, Veterans Day. And from all of us here at Oktagon, we want to say to the veterans, those who served, those who gave their lives, a very special thank you. Now, tomorrow night, the Tipos Arena will open its doors for 10 fights. 10 fights that we'll see at the top of the card, a main event that will be the Battle of Generations. We have the Namibian Nightmare, Hafeni Nafuka, 21 years of age, taking on the legend that is Ivan Buki Buchinger. You want crazy stats. 7 years old Nafeni was when Buki first had his pro fights. It was another 7 years before he then put on a gi to train in martial arts. In that time, Ivan Buki Buchinger had 25 professional fights. He had claimed all the belts on the domestic scene
and he had fought fighters such as Conor McGregor. But tomorrow night, Buki will be defending his legacy, 54-fight legacy in Bratislava, a city where he is undefeated. On top of that, we have some wonderful fights and fighters. Fodo and Pukac are entering the cage. Rishavi and Roman Paulos will also be representing Slovakia in that cage alongside Apollo, Kurtesh, AB, Deirdrick and many, many more. You can watch live on Oktagon.tv or get your tickets. Join us there at Ticket Portal. So let's get on with the ways. Before I do, let's welcome everyone on stage. Of course, Pavel Neruda and Andrei Novotny. Andrei looking a little bit tired. We'll also say congratulations. He welcomed his third daughter. So I'll also mention the tickets again, ticketportal.com, because he now has 3 weddings to pay for as this life goes on. But congratulations again, Andre. We have our wonderful Oktagon ladies, Nina and Teresa, and then we have our commission, Vashko, as well as Pavel Picanti, and Ava will be looking after the scales. So let's get on with it. Our first fight is a YouTube free prelim. What a battle it is. Let's take a look at the 2 guys that will compete tomorrow night. Súboj zo súdka novej školy MMA, ktorá sa postupne pretláča na vrchol. V ňom sa predstaví klenot SFG Tomáš Cigánik, ktorého prichádza vyzvať 100% ukončovateľ z Nemecka Kevin Enz. That was nice to the head. O Cigáníkovi se díky jeho technickým schopnostem a kvalitě mluví jako o možném následovníkovi Lajoše Kleina. Here comes the Slovak Samurai. Šampion irské organizace Clan Wars je připraven potvrdit, že si místo mezi evropskou špičkou doopravdy zaslouží. Na nepriateľskom území sa mu do cesty postaví držiteľ čierneho pásu s 3 výhľavy, Kevin Enz. Pri debute v žltočiernej klietke takmer zapisoval cenný skalp v podobe nemeckého šampióna výzvy Šabana. Svou všestrannost a technické dovednosti, které zdobí jeho bojový styl, bude muset svěřenec kvalitního Spitfire Gymu tentokrát dovést k dokonalosti. What a fight to kick us off tomorrow. This is a catchweight bout set at 72 kilograms. Let's welcome first from Dresden, Germany, Kevin Violence. 25 years of age from Dresden, Germany, representing that Spitfire Gym. Second fight in Oktagon. Started his career out in Brazilian Jiu-Jitsu, became the youngest ever black belt in Germany, and now moved to MMA. Needs to hit 72 on the money, no allowance. 72.3 as we stand. We will bring in the ring. Again, you look at that. He's 3 wins as a pro. 3 wins, all by first round finish. 2 submissions, 1 knockout on there. And you look at the amateur record as well. Amateur German champ. IMAF world silver medalist on top of that. And now needs to hit 72. .1 still to go for Kevin Violence. He will have 2 hours from this moment to make that. I don't see it being a problem. Again, you can keep up with all of the information on our social media. Oktagon MMA, of course, on Instagram. Kevin will weigh in within those 2 hours. Again, catch weights, there are no allowance. Usually for a standard weight class you will get 500 grams, but as a catch weight it is set, you have to be on the money. Now let's welcome his opponent, the one, the only, Tomáš Cigánik. 26 from Slovakia, the first of the Slovakian fighters to enter the cage tomorrow night, representing that Spartacus Fight Gym on a 2-fight win streak as well coming into this. 3 professional wins, 2 finishes, those in the last 2 wins, both by rear naked choke. .71.8 there for Cigánik, the Samurai. Set and ready for the fight tomorrow. We'll bring these 2 together ahead of that contest. In you go, my friend. What a fight that is. Kevin Enz takes on Tomáš Cigánik tomorrow night, our YouTube free prelim here at Oktagon 63. Live and free. What a gift that is for you. You can check that out on our YouTube channel. That should whet your appetite for the 9 fights that are to follow. Next up, we have a flyweight contest in the female division. Let's welcome now, making her Oktagon debut, Milady Simplesco. Here she comes, making the debut, 23 from Fortaleza, Brazil, representing Luis Barbosa MMA, 4-1 in mixed martial arts.
and on a 4-fight win streak. Lost her professional debut, undefeated since then, and she got one finish in there. That submission came at PML 10. That was just a couple of months ago against Magdalena Shormova. Got a second round rear naked choke. Started Muay Thai age 14. Was the North and Northeast no-gi and kickboxing champion. Needs to hit 57.2 or under. 56.2 there for Milady. Set and ready for her Oktagon debut. Again on a 4-fight win streak. The last fight, she got the finish, the second round rear naked choke against Magdalena Shormova. Next up, let's welcome Slovakia's sweetheart, Veronika Smolkova. Here she comes, 22 years of age, from Slovakia, representing that Dracula Gym and Free Fight Club Detva. Stepping in there, needs to hit 57 points too. 4 professional wins within that, 3 finishes. And again, you look back at the open air summer party that happened right here in that Peugeot Arena in Bratislava. What an atmosphere, what an a reception she got, especially with the second round finish over Jovana Dukic. You look at the finishes as well, 2 knockouts, 1 submission. Started with Muay Thai, kickboxing. Needs to hit 57.2. It's 56.9, Smolkova. More surprised than anybody in the room that she made that weight, but made it with some change. 57.2, she had to be under, and she made it there. And again, you look at the accolades she's had as an amateur, in fact, multiple accolades, including Gamma MMA striking and Gamma MMA champion. And 3 fights of hers have been finishes. 2 knockouts, 1 submission, coming out of that Dracula fight gym. Richard Dubrovka, Robert Delic, and of course Vlado Moravicic as her coaches. And tomorrow night she steps in for her 3rd Oktagon contest. Milady Simplicio taking on Veronika Smolkova tomorrow night here in Bratislava. The Tipos Arena will go wild for that walkout, I am absolutely sure, as we set and get ready to welcome Smolkova back into the arms of Oktagon. Next up, we have another catchweight bout at 63 kilograms. Before they make the walk to the scales, let's take a look at a video about these fighters. V Bratislavě se představí známá tvář ze Spartacus Fight Gym. Romana Pauluse před domácími fanoušky prověří extravagantní bojovník ze severu Jane Elonen Kulmala. Jane biting down, looking to try and connect with something. Okrem Bašarata sa v organizácii postavil aj českému mladíkovi Tichotovi, s ktorým držal krok počas extrémne vyčerpávajúceho duelu až do samotného konca. Od roku 2008 nazbíral přezdívaný Jamba 18 vítězství, z nich 11 dosáhl ukončením před limitem, a to jak v postoji, tak na zemi. Jane Elonen Kulmala. Roman Paulus, aktuální 7. bantamové váhy, porazil oba minulé soupeře před limitem a v lednu se vydal na vítěznou misi do Newcastle. Hunting for the finish is Roman Paulus, looking to upset the party. He's got it! Víťaz 5. série Oktagon výzvy a prvý výrazný slovenský talent generácie Z si doteraz zapisoval 8 výhier. Paulus poured on. Kulmala má však také na kontě sérii 2 vítězství a udělá vše proto, aby ji na nepřátelské půdě prodloužil. Let's welcome first to the scales Jane Jamba Elonen Kulmala. Making the walk once more, returning to Oktagon, I believe after 2 years away, 35 years of age. The flip-flops have gone, we now have golden fish shoes, my friend. There we go. I absolutely love those Adidas for sure. Next up, stepping on the scales, this will be his 33rd pro fight. That makes him the most active professional out of Finland. Going for the records, I think one guy has 50 on his fights, but he is retired. 18 wins, 11 finishes, 6 knockouts, 5 submissions, and on a 2-fight win streak. Needs 62.7 under the catch weight of 63 for Jamba. Makes weight again. What a record that is. 18 wins, 11 finishes, 6 knockouts, 5 submissions on a 2-fight win streak coming into this as well. And on top of being a professional mixed martial artist, a full-time paramedic as well. What a guy. Let's welcome another legend coming from Slovakia, Roman Paulus.
There we go. Sporting the shades as he makes the ward. 24 years of age, representing Spartacus Fight Gym, Oktagon Challenge Season 5 winner. This will be his third fight at bantamweight as well, unbeaten at that weight class. 2-fight win streak. Again, he beat Hayward by rear naked choke, and then Artiega by rear naked choke as well. 62.6, both under the allotted catch weight of 63 kilograms. What a battle this is as well. Look at his record, 10-4, 6 finishes, 4 submissions, 1 knockout. This will be his 13th fight at just 24 years old under the Oktagon banner. What a contest. Finland versus Slovakia. Jamba versus Roman Paulus. That goes down tomorrow night in the Tipos Arena, Oktagon 63. Again, you can still get your tickets. Limited seating is still available at Ticket Portal. And of course, you can watch it live on Oktagon.tv. Next up, making his debut, representing the Republic of Cork from Ireland, Jack Maguire. Representing MMA Cork under Aaron Maguire, Barry O'Callaghan, 2-1 as a professional. Won his last fight in March by 3rd round knockout. What was even more impressive, that was his first fight back in the cage for 4 years. An impressive amateur record though. Fought the who's who from Nate Kelly, Jakob Takota, wins over Dar Tom and Connor Hitchens, Leon Hill, Alexander O'Sullivan. 67.9 under the 68 kilogram catch weight limit. Ready for his Oktagon debut. Jack, we'll put you over here, my friend. Nice to meet you. See you. Now let's welcome him, no stranger to Oktagon fans, Radek Rushi Rushal. Here he comes, 29 years of age, from Brno in the Czech Republic, representing Muay Thai Brno, but also well known over here in Slovakia, the Ofa Gym for sparring. 3-1 in MMA, but over 30 plus kickboxing and Muay Thai. 68 kilograms there for Radek Rushal. Set and ready he is. Again, this will be his 5th fight in mixed martial arts, coming off the back of that win, Oktagon 61 over Neja Bahajic. Dominated that fight. Now taking on Jack Maguire. Jack Maguire versus Radek Rushal. Unfazed, it seems. But tomorrow night they will settle it inside that cage. Oktagon 63. Ireland versus the Czech Republic. Jack Maguire versus Radek Rushal. There we go. 2 very different energies. But whatever happens, we know tomorrow night they are going to face off inside the cage. Tonight there is no public weigh-ins as well. We'll be missing the standard Rochelle drama at the weigh-ins. We will have the press conference that will be here at the hotel that you can watch and enjoy. That will be at 6 o'clock on Oktagon.tv and also our YouTube channel. So next up we have a flyweight contest with title implications and a man debuting in Oktagon. Let's welcome him now from Kazakhstan, Jako Zhalgas Zhumagulov. Zhalgas Zhumagulov, 36 years of age, from Kazakhstan, representing Rook Team, 7-fight UFC vet, 2-time Fight Night Global champion. Needs to hit 57.2. They'll bring in this little hoop. 16 wins, 9 finishes, 8 by knockout, 1 submission, and coming into his debut on a 2-fight win streak as well. Wins over Ali Bagatinov, Tagia Ulanbekov, Tyson Nam and Saj Haq. 57.1 there for Jako. Again, making his debut. Very excited about this. Title implications for sure in this flyweight contest. Of course, Beno Adamia and Sam Creasy are not on this card anymore. That's still to be decided. But these two will have their eyes firmly on that fight. Now, let's welcome former title challenger, the one, the only, Aaron Abbey. 34 from Wrexham in Wales, representing Northwest Fight Academy, IPC, and of course Aspire. Coming in here, 16 wins, 7 finishes, 6 submissions, 1 knockout. Cancer survivor, cystic fibrosis ambassador.
56.7 there for Aaron Abbey. We will bring these two together. What a fight this is as well. This is worth the money alone. Oktagon.tv or Ticket Portal. You can get your seat in the house or the front row seat from your home. Join us for that at Oktagon 63. Again, Aaron Abbey's fought Cage Warriors, UAE Warriors, ACB. Over 70 fans from Wrexham and beyond making the trip tomorrow night. Flyweight fireworks absolutely guaranteed on this one. Aaron Abbey takes on Jalga Shumagulov. So excited for that fight. Looking forward to many, many more as well. But next up, we have this battle. Let's take a look at the two fighters that will step in the cage tomorrow night. Fedor sa postaví do klietky Oktagonu brániť územie hlavného mesta pred nájazdom bojovníka z cudziny. Jeho bývalého kolegu Horínka totiž pár dní před turnajem nahrazuje zkušený francouzský šampion Walking Dead, jak se mu přezdívá, hodlá zazářit ve svém druhém zápase v žlutočerné kleci, do níž se vrací po 3 letech. Powerful kick by Lapillus. Reprezentant svetoznámeho parížského gymu MMA Factory má na konte 37 zápasov, ktorých sa postavil mnohým účastníkom svetovej stovky. Držitel černého pásu v brazilském jiu-jitsu se bude znovu spoléhat na své nespochybnitelné zkušenosti a propracovanou taktiku, níž rozhodně nechybí chuť přenést souboj na zem. Fedor je v Oktagone historicky od prvej výzvy, takisto bojoval na Oktagone 1. Spomíname, keď jeho granáty vyladili Azíza Dauliatova, Tomáša Fialu či Vlada Sikiča. Na rozdíl od svého nadcházejícího soupeře ukončil většinu zápasů v postoji, kde si připsal 6 vítězství před limitem. Po zmene súpera ho namiesto rozbiehajúceho sa borca čaká jeden z najskúsenejších mužov, ktorí sa mu kedy postavili. This a fight set at 72 kilograms. Let's welcome first the Walking Dead, Damien Lapillus. 34 years of age from Paris in France, representing that boxing squad. This will be his 41st professional mixed martial arts contest. Former BAMA champ, ACB veteran, UAE veteran. 3 years since his last fight in Oktagon. A BJJ black belt as well. Boxed from the age of 16. He's fought the likes of Charles Jourdain, Peter Holman, Ronnie Mann, Sikic, and even drawn with Max Koga. 72 point. We're going for this. Okay, we will wait and see. Needs to hit again. Catch weights, no allowance. 72 kilograms is the limit. And again, I'll mention that. Wins over the likes of Ronnie Mann, Sikic, and has even fought the one and only Max Koga, took him to a draw. 72.7 there for Damian Lapillus. He will have 2 hours from this moment to make that weight. Again, no allowance on the catch weight. We will keep you posted on our social media for all the updates on any misses, so you can stay tuned and see exactly how the fights lay ahead of tomorrow night before we enter that Tipos arena. Again, an incredible career. Former BAMA champion, ACB veteran, UAE veteran, and 41st professional fight will be tomorrow night. That Lapillus name still flying high in the world of mixed martial arts. Now, we move to a guy well known in Oktagon who made his debut at Oktagon 1 on the first season of Oktagon Challenge. Let's welcome him now, František Fodor. 34 years of age from right here in Bratislava, representing Fighting Slava. 11th fight for Oktagon, 10 pro wins, 8 finishes, 6 knockouts, 2 submissions. He's also finished the likes of Sikic, Tomáš Fiala, Aziz Delatov, Samuel Danko, Jakub Banik. 71.8 there for František Fodor. You can also add to his list of accolades. He was the coach for Adrian Kopečky and, of course, Lukáš Martinka in their debut fights. Those 2 members of the Oktagon team. The fact he put up with them for that amount of time is pretty impressive, yet alone got them to the cage. So let's welcome and bring them together now.
France versus Slovakia. Damian Lapoulos versus František Frodor. Excited for this one indeed. What a night of fights. Still plenty more to go. Next up we have a featherweight contest. Let's take a look at a video about these two fighters ahead of them stepping on the scales. Tvrdý stret neoblomných postojárov, pri ktorom je malá šanca, že o víťazovi rozhodnú bodový. Koleno je konec! To je súboj Karola Ryšavého proti nemeckému šampiónovi Gionimu Palokajovi. Ryšavý, který má na kontě neuvěřitelných 16 duelů v kleci Oktagonu, podruhé v kariéře nastoupí do zápasu ve váhové kategorii pod 70 kg. O Maduérovi, ktorého poslal k zemi po necelých 2 minútach, bude chcieť šampión tretej Oktagon výzvy dosiahnuť na ďalší významný skalp na domácom ihrisku. Big shots coming down, that is it! Před více než rokem si na tomto místě svěřenec SFG Trnava poradil s Matoušem Kohoutem a nyní je připraven doručit v Bratislavě další ze svých slavných ukončení. Bomby! Ryšavý! Sedmička pérovej váhy Gioni Palokaj sa v agresivite a prestrelkách postoji skutočne vyžíva. V kleci Oktagonu se proti němu nedokázali prosadit jak Jaroslav Pokorný, tak Karol Arteaga, díky čemuž nyní táhne sérii 4 vítězství v řadě. Oh, big knee, another elbow and a takedown. Svěřenec hannoverské Fight School tak nyní čelí jedné z největších zkoušek kariéry, která by mohla být klíčem k posunu na vrchol divize. Come first to the scale, Gioni Palakaj. Palakaj, 29 years of age, representing Hanover, Germany by way of Albania. 29, representing Fight School Hanover. His uncle David Palakaj trains him alongside one of his friends, Max Holzer. Footballer turned MMA fighter as well, and the only man to hold a win over Islam Dulatov, 66.2 under the 66.3 limit. There is that Albanian flag flying high once more. Palakaj makes weight, and from another footballer turned MMA fighter, let's welcome him now, the one, the only, Karol Bombi Roshavi. 31 years of age from Slovakia, representing Spartacus Fight Gym, winner of Oktagon Challenge Season 3. Again, pro footballer turned fighter, 13 pro wins, 11 finishes in there, 7 knockouts, as well as those 4 submissions. You look at the list of scalps he's claimed as well. Kohut, Fodor, Hosenpor, Bartel, Kuznik and Dornell on that list. 66.2 like for these two fighters. Bombay makes weight. Let's bring these two together again. What a career he's had in the world of Oktagon. This will be the second fight for Gioni Palakaj. Gioni Palakaj takes on Karol Bombi Roshavi tomorrow night, Oktagon 63. What a featherweight contest that is as well. And I think, again, that might be the first time we've seen Bombi at the actual weight, undefeated on his roads to featherweight. What a contest. Again, you can watch that live on Oktagon.tv or grab your tickets at Ticket Portal. Next up, we have this battle, the battle of the King of Violence taking on the Prince of Bratislava. Let's take a look at these two fighters next. Ikona slovenského MMA Robo Pukač se vrací na domácí půdu, aby odstartoval novou éru své kariéry. Oh my goodness. Po dôležitej výhre sa mu pred zrakom verných fanúšikov postaví nebezpečný anglický postojár s neustálou KO silou v zálohe Amari Didrik. Komplexně vybavený princ Bratislavy, Robo Pukač je držitelem 17 profesionálních vítězství. V kleci Oktagonu jej vídáme přes 7 let, během níž bojoval s největšími jmény organizace. Po období temna, kdy čekal na vítězství 2 roky, si Pukač svědomitě vydřel výhru nad Filipem Oliveirou a nyní je připravený naskočit zpět na vítěznou vlnu. Do taktickej hry sa však agresívny anglický bijec len tak zatiahnuť nenechá. Amari Didrik so skúsenosťami z kickboxerskej organizácie Glory svoj potenciál už naplno v Oktagone preukázal proti inému slovenskému bojovníkovi, Danielovi Hromekovi. Oh my gosh! Didrikův styl se nese ve znamení neustálého tlaku v postoji, kombinovaného s tvrdými údery a mimořádně devastujícími kopy.
Let's welcome first to the scales, representing the United Kingdom, Amari Deirdrick. 29 years of age from Derby in the UK, representing Fourth Dimension MMA. Pro record of 6-2. 5 of those 6 wins are by finish, all by knockout, including that finish of Romac at Oktagon 56. 78.2 there for Amari Deirdrick. Some change left over there. Set and ready for his 3rd fight inside the Oktagon cage. Man can cook as well. He wants you to know that. You want some Caribbean cuisine? Hit up Amari Deirdrick. Next up, though, let's welcome the Prince of Bratislava, Robo Pukac. 32 from right here in Bratislava, Slovakia, representing Fighting Slava. 13 fights for Oktagon will be tomorrow night, and he has faced the who's who. You look at that resume. He's fought Kinsel, Kristofish, Kurtesh, Kohut, Jungwirth. Wins over the likes of Melish, Yanka, and Malak. 79 on the money for Robo Pukac. We will bring these two together. What a contest this is as well. Both lost their opponents on the run up to this, but I believe this is a more fun fight for you guys at home and for these two inside the cage. Pukac versus Deirdrick. The King of Violence versus the Prince of Bratislava. Amari Deirdrick versus Robo Pukac tomorrow night, Oktagon 63. Little bit hyped for that one. Little bit excited for what we will see tomorrow night. Excited for these next 2 fights as well. Next up we have our co-main event. This at a catch weight of 80 kilograms. Let's take a look at the 2 guys next. Veteráni Oktagonu, kteří mají v úmyslu možná naposledy zasáhnout do boje o titul. Zkušený zápasník, který porazil Bričeka, Lohorého, vítěze Tipsport Game Changeru Veličkoviče a v neposlední řadě i novopečeného německého krále Christiana Eckerlina. Tvrdý úder a ještě jeden. Vyzývateľ vtedajšieho šampióna Veltru, Davida Kozmu, v rukách pestuje granáty, ktoré dokážu roztočiť svet komukoľvek. Pozor, potrafil! Všestrannost Brazilce, který reprezentuje American Top Team, dokazuje i 11 zápasů, níž přinutil soupeře odklepat po úspěšné submisi. Apollo Silva gets the finish against Mo Grabinski. Na druhé straně klece bude připraven nejznámější maďarský bojovník Matej Kertész. Má za sebou 16 zápasů ve žlutočerné kleci a na kontě 5 tvrdých KO. Taken on the likes of Bojan Veličkovič, David Kozma, 2 victories over Christian Jungwirth. Aktuálne ťahá stálica Oktagonu sériu 2 výhier. Na jej predĺženie, ktoré by mu mohlo čoskoro zabezpečiť cestu do druhého titulového zápasu, bude potrebovať priam bezchybný výkon. V tomto zápase budú okolo lietať neustále údery so závanom knockoutu. So we will see 2 former welterweight title challengers lock horns in our co-main event tomorrow night. Let's welcome the first of them to the scale, Leandro Apollo Silva. 38 years of age from Brazil by way of Florida, the US of A, representing ATT in America. Also been over at Spitfire Gym with his mate Gleison Thibaut in Berlin. 43rd professional fight tomorrow night. 28 victories in there, 14 finishes, which include 11 submissions and 3 knockouts. He has never been finished in mixed martial arts. Fought the likes of Jungwirth, Veličković, Eckerlin. 80 on the money there for Apollo Silva. Set and ready for his co-main event slot. Look at that, Brazil by way of America, set and ready, easy. Let's see you do it, Andre. Let's see you do it. Let's welcome his opponent, the cold-blooded Matej Kertész. 32 years of age from Budapest in Hungary, representing BSK Crossfight Gym. There we go, my friend. 15 wins, 6 losses, 1 no contest, 6 finishes in there as well, 5 knockouts and 1 submission. You look at the people he's faced as well. He's got wins in the last 2 over Amari Deirdrick and that Stolzo rear naked choke at Oktagon 55. 80 kilograms on the money for the cold-blooded Matej Kertész.
Two of Oktagon's most experienced fighters, former title challengers, go head-to-head in our co-main event. Apollo Silva versus Mate Gerdesh. That leaves us one bit of business left. The battle of generations, the battle for Bratislava. Let's take a look at the two fighters that will compete tomorrow night. V hlavnom zápase na karte Oktagon 63 sa do klietky a na domácu pôdu vráti najúspešnejší slovenský bojovník Ivan Buchinger! Proti prvnímu držiteli pásů ve dvou divizích Oktagonu se do bitvy na život a na smrt postaví jeden z nejtalentovanějších bojovníků Evropy. Po Gabalovi, Kepovi a Gogučunim si naposledy pred najväčším publikom na svete poradil s dovtedy nezastaviteľným Arňanom Topolajom. A star has been born here in Germany. Ve svých 21 letech náfuka v kleci svými výkony dokazuje, že je mimořádně vyspělý. Oh, this could be a tap. There you go. Nyní se bude snažit Ivana přesvědčit, že je čas nastolit nový režim. Yo, Ivan, I don't care if you are legends, I will kill you in front of the people. Ivan bojoval s najlepšími borcami na svete, vrátane Conora McGregora. V Oktagonu porazil Paradisera, Dohnala či Barboríka v souboji, který se navždy zapsal do historie organizace jako jeden z nejlepších. Buchinger tlačí a zkouší uzavřít tenhle zápas v prvním kole high kick. Tvrdá pravá. A absolvoval neuvěřitelných 53 bitev na té nejvyšší úrovni. Tvrdý spodek. Tohle bude konec. Pred vlastnými fanúšikmi je pripravený význam nafukovej prezývky s prívlastkom Nočnej mori obrátiť proti nemeckému bojovníkovi. Let's welcome first the Namibian nightmare, Hafeni Nafuka. 21 years of age from Germany by way of Namibia, fought just 1 month ago in front of the world record-breaking crowd of 60,000 fans. Now steps up to take on the legenda, that is Ivan Buchinger. We need the ring, so there we go. Let's drop some more stats on you. Again, 21 years of age. Started age 12 in Brazilian Jiu-Jitsu, and you look at his record, 10 wins, only 1 loss, 8 finishes. 6 of those are by way of submission. And again, in his last fight, he was able to take the victory, decision victory against the unbeaten previously, Ryan Topalaya. Now looking to take the scalp. 72.9 there for Hafeni Nafuka, now looking to take the scalp, and as he says, put into retirement the legend of mixed martial arts, that is Ivan Buchinger. Again, he was, I think, 5 years old. No, he wasn't. He was 7 years old when Buchi had his first fight. By the time he put that gi on for the first time, Buchi had already had 25 professional fights, claimed all the domestic belts, and was working his way through that Cage Warriors roster on the way to that as well. Now let's welcome the legend himself, Ivan Buchinger. 38 years of age, former lightweight champ, former featherweight champ, the first and only consecutive 2-weight champion of Oktagon. 43 wins, 26 finishes. 72.8 there, under the 73 limit for Ivan Buchinger. Hafeni Nafuka versus Ivan Buchinger tomorrow night. This is our main event of the evening for Oktagon 63. I'll grab a quick word. Hafeni, I will start with you, my friend. Hello, brother. A huge night for you, 21 years of age. I think that makes you the youngest man to be in a headline fight for Oktagon. You are taking on a legend. You've said you can finish him and put him into retirement. How do you see yourself getting that victory? Can I do it in German? You can do a bit. Can you do some in English for me? Okay. So I feel good for Buchinger, and it's a pleasure for me to fight a legend, a big legend. It's not a big name in Slovakia only. He's a big name in Europe, you know. So I feel good, and I have the confidence to fight him and to get a win, to get a victory over him. Okay, great English. Now that you can do it in German, message for your German fans. Why should they tune in tomorrow night? Genau, so jetzt an meine deutschen Fans. Erstmal, ich grüße euch. So, ich bin sehr glücklich, dass ich auf jeden Fall gegen Buchinger im Main Event kämpfen kann. Und ich werde jetzt mein Können zeigen. Jetzt ist meine Zeit da. Seine Zeit ist abgelaufen, ist aber nun mal so. Jetzt nun mal meine Zeit da und ich werde euch zeigen, was ich auf jeden Fall kann.
There we go, Vanina Fuka. We will see you later at the press conference and tomorrow night inside the cage. Ivan Buchinger, giving you the fist bump there, my friend. There we go. How are you? A main event taking on a young up-and-coming fighter who says he can finish you, put you into retirement, but this is in Bratislava. You are undefeated on this soil. What does it mean for you to fight in Feni? And also, what does it mean to fight in Bratislava again? Akože ja sa cítim tiež veľmi dobre. Síce som starý, ale to len hovoria všetci. Ja sa necítim tak. Ja si myslím, že to, že on je mladší odo mňa, to neznamená nič. Ja som pripravený a som veľmi rád, že môžem bojovať v Bratislave, lebo mám tu brutálnu atmosféru a brutálne publikum, takže strašne sa teším a to, že budem mať zápas v Bratislave, tu furt mám nejaké brutálne a atraktívne zápasy, takže to bude aj zajtra a ja si myslím, že vyhrám. Yes, he's younger. Many people say I'm old, but I don't feel like that, and it doesn't mean nothing that he's younger. I'm here in Bratislava. I always do the brutal fights here, and I cannot wait to fight tomorrow. There we go, Ivan Buchinger. We will see you tomorrow night. Always an honor to call your fights. You can get one last look at all the fighters tonight. We've got our press conference at 6 o'clock. Tune into it on our YouTube channel. Tomorrow night, you can join us in the Tipos Arena. Tickets still available. Ticket portal. Remember, Andre has 3 weddings now to pay for. And of course, you can tune in from the front row seat at home on Oktagon.tv. That's it from the weigh-ins. We'll see you for the press conference and then tomorrow night for Oktagon 63. Robíš to, aby si vyhrál. Je to drina. Každý deň. Vnútri alebo vonku. Stále z miesta na miesto. Pretože výhra je ten najkrajší pocit. Tebe stačí k výhre len jedno miesto. Tipsport. Najväčšia komunita tipérov. Dopřej si vrcholy s kvalitní podporou produktů pro aktivní život. Produkty Fit for You najdeš v každé drogerii Teta v celé České republice. Fit for You. Šport.sk. Žijeme športom. Na svet a tento program sa nepozeráme čierno-bielo. Sme Refresher, hlas modernej generácie. Nic nepotěší chlapa tak, jako láhev dobrýho pití. Alkohol.cz. Dobrý pití z celého světa. Stargaze, to je ten nejlepší obsah na jednom místě, jako je DVTV, Čestmír Strakatý, Real Talk a mnoho dalšího. Sledujte jednotlivé tvůrce zdarma, nebo získejte přístup i k jejich prémiovému obsahu. Prozkoumejte vesmír zábavy na stargaze.com. Every day is a challenge. And it's not just about fighting in a cage. It takes real determination to overcome simple challenges such as going to work, going to school, and going to training after a long day. New Oktagon collection is here for those who want to tackle those simple challenges like champions. There's a fighter in all of us, so dress like one.
Zdravím všetkých fanúšikov Oktagonu. Čaká nás turnaj v Bratislave Oktagon 63, kde sa znova predstavia ikonickí domáci zápasníci a medzi nimi nechýba ani Fero Fodor. Fero, ahoj, čau. Ahojte všetci priatelia, ahojte sledujúci a fanúškovia Oktagon MMA. Ferry, ten tvoj zápas sa vyvíjal časom, pretože najprv to bol taký celkom aj zaujímavý pre fanúšikov trash talk s Horinkom, ktorý pokračoval, ktorý sa stupňoval a potom prišla informácia, že sa tvoj super zranil. Tak možno poďme tak od začiatku, že ako si vnímal vlastne tú konfrontáciu s Mrcom? Je to tak, ako hovoríš, na tej časovej osi bol najprv Mrcko Horinek, samozrejme s tým, že tie trash talky odo mňa, však ste mohli byť zvykom, že ja si idem len ten fighting, že nemám nejakú hubu plných rečov pred zápasom. Ale teraz to bolo spontánne, Mrcko mi prišiel ako ďalší súper, čo som samozrejme prijal, keď mi ho Ondro poslal s tým, že aj tie trash talky boli, myslím si, že najprv z jeho strany, na ktoré som mu adekvátne odpovedal, avšak potom sa zranil. Do tej doby súhlasím s tebou, že bol to zaujímavý zápas pre ľudí. Skôr si myslím, že tu pre bratislavské riečky a toto, ale za mňa som o mnoho radšej tejto náhrade, lebo nechcem sa nikoho dotknúť, ale ja nerobím to len pre jedna babka povedala pre Bratislavu, ale proste myslím si, že toto je o mnoho kvalitnejší zápas, ktorý doneseme zmyslom k MMA, čo sa môže ukázať ako kvalitnejší zápas, myslím výkonnostne, myslím tým, že Lapilus je veľké meno a veľká výzva, tak jak pre mňa, tak jak v Oktagon MMA si myslím, že tento meč dáva väčší význam. Ten zápas s Lapilusom je určite atraktívny aj z toho európskeho MMA, aj ten predchádzajúci by bol, pretože Mrco je bojovník, ktorý rastie, ty zase si tá škola, ktorá demonstruje. Tak som to myslel, že vieš, že od Mrcovi som mohol ja dať, teraz môžem aj získať. A obidva tu sme podľa mňa takí bojovníci, že už máme niečo za sebou, tak sa teším, že to bude ohňostroj. Čiže tam u toho Mrca to som mal taký pocit, že bolo to divácky atraktívne, ale o týždeň, keby napríklad náhodou vyhrám ja, tak o týždeň mi povedali, že som porazil mladého. Chápem, mohol si viacej strátiť ako získať. Také zápasy nie sú úplne komfortné, teraz ten zápas je asi komfortnejší aj pre teba. Váha bola tiež pravdepodobne komfortnejšia, 72 kg. Lapilus tú váhu nedal, je to short notice. Berieš to tak, že, alebo dávaš tomu superovi troška výčitku za to, že ho neurobil? Nedávam mu ani výčitku, ale ani to neberem ako ospravedlnenie. On si tú váhu vypýtal, tá 7-2 to nebolo z mojej hlavy. Ja by som spravil aj 70 kg vtedy, keď sa ten zápas dohadoval. Neviem, akú váhu mal on si uzrejmil, že 7-2. Aj predtým som mal zápas s Kepom, kde si on povedal, že 7-3, tie som na to prikývol, čiže myslím si, že keď si poznáš svoje telo, si profík, máš vyše 30 zápasov, tak vieš, čo stíhaš, čo nestíhaš. Nebudem to ďalej rozpitvávať, lebo samozrejme nie som Lapilus, aby som vedel, aké má zdravotné problémy, čo robil, čo nerobil, ale je to jeho problém. On povedal 72, takže mal by si to aj odvážiť, dokončiť tak, jak to povedal. Ale ak nespraví, tak samozrejme, aby som zápasiť chcel, ale bude o to niečo stáť. No, tak neurobil to teda na ten prvý pokus, to je tá asi oficiálna informácia, tak to musíme samozrejme komunikovať. A ak sa dostaneme k ďalšej otázke, ktorú na teba mám, tak tá súvisí s Fighting Slavou, pretože tá bola odkomunikovaná aj zo strany Briana, ktorý vyhlasoval tvoj gym Fighting Slava. Čo reprezentuje Fighting Slava? Pretože ono to nie je gym, ono to je možno nejaký širší pojem pre teba, pre Roba. Je to tak, Fighting Slava je naše dieťa, je to dielo mňa, Roba Pukača. V podstate to začalo nevinne ako taký projekt, kde sme ukazovali ľuďom naše životy, naše náhľady na tréning alebo na túto cestu, na ten fight life skrátka. Ale časom to bude náš gym, už máme prvých ľudí, s ktorými trénujeme a budú za tento gym bojovať, takže chceli by sme vychovať na tomto mieste ďalšiu generáciu bojovníkov a je to taký náš koncept. OK, čiže bude to gym, tuto tá informácia zaznela, ja sa to dozvedám tiež možno prvýkrát, lebo ja som to stále vnímal ako značku, ako produkt, ktorý vy živíte a nejaký lifestyle, ktorý máte. Teraz Robom ste na jednej karte, stáva sa to už po nejakej dobe, pretože vy ste tuším na 35-ke, ak dobre hovorím, naposledy bojovali na jednej karte spolu. To znamená, že ste ani nebudete jeden druhému v rohu. Možno, aká bola komunikácia aj počas tejto váhy?
Volali ste si, že jak je na tom, alebo niečo podobné? Je to tak, že nebudeme spolu. Najprv som bol taký vyhúkanejší, keď sme dostali tú informáciu od Ondra, lebo ono to je tak, že Oktagon slávil nejaké výročie v Oktagon gyme v Šamoríne, no a tam Ondro mi dal túto ponuku, ale že tam by mal zápas aj preroba, či to zvládneme. A tam bola taká dobrá nálada, že ak to na nás vybalil, tak sme to prijali a sme povedali, že kokos, keď nie teraz, že plánujeme aj ten gym, plánujeme si robiť okolo seba to okolie, ktoré už teraz máme, chlapci sa o nás pekne postarali, aj teraz ma tu brali vlastne naši bojovníci na váženie, Čiže všetko perfektné, myslím si, že to zvládneme. Výsledok samozrejme zápasov uvidíme a zajtra obidva máme podľa mňa viac než kvalitné európske, svetové, ja to už nechcem ani škatulkovať, ale na vysokej úrovni bojovníkov a preto by som sa ešte naposledy vrátil k tomu súperovi, že ja žiadny hejt alebo disrespekt nechovám k Mrckovi. Treštolky sa uzavreli, nedostavil sa na cieľovú, teda na štartovú čiaru, čiže keďže už mám to iného súpera, som veľmi rád, lebo som si s tým spojení, s týmto Lapilusom uvedomil, že o mnoho mi to viacej vie dať, kľudnejší viem zápasiť, keď sa sústredím len na svoj výkon a nie nejaké blbosti okolo toho, takže budem si pýtať takéto skúšky určite. OK, vráťme sa možno k jedlu, pretože to je veľmi dôležitá súčasť aj tohto rozhovoru na konci dňa. Určite aj ty rozmýšľaš nad tým, čo si dáš dobre, niečo si už stihol. Ja som sledoval tvoj Instagramový účet, všimol som si Fight Week, dámy a páni, to je jedna veľká báseň. Takže jak si to myslel, že či si aj naozaj vychutnávaš to chudnutie v niečom. Ja viem, že je to náročné, ale na druhú stranu človek už to má ako rutinu v prípade teba. Vieš čo, vychutnávam si ten Fight Week, to som neklamal, ja neklamem svojich ľudí, aj to, že každý vie, že idem fightovať, takže súkromkári, lebo ja sa venujem ľuďom a trénujem ich v gyme, takže súkromkári vedia, že mi majú dať pokoj, každý mi drží palce, každý vie, kde som, čo robím, takže mám veľa chillu, viem sa venovať tak sebe, že keďže nemám tú robotu a ešte mi vyšli takéto slnečné dni, tak som si chodil po kávičkách, som tak rozmýšľal, čo budem jesť a tak, fight som si prebiehal v hlave, teším sa na toho Lapilusa, naozaj som zvedavý, aký budeme mať zápas zajtra. Nechcem vyznieť, lebo že by som sa sem prišiel zúčastniť, to vôbec neidem, chcem ho ukončiť, chcem ho nachytať, ale uvedomujem si, aký to je zápas, uvedomujem si, že musím byť veľmi technický, takže teším sa na toto. Áno, k tomu zápasu sme si už povedali predtým tiež svoje. Sme sa bavili vlastne o tom, že budeš chcieť aj ty byť ten borec, ktorý troška diktuje, ktorý troška sleduje. Potom sa rozhodneš, či to bude postoj, či to skúsiš inou cestou. Tá technika je veľmi dôležitá. Koniec koncov Purple Belt na tvojom konte zhruba pol roka. Dajme tomu cca tak. Čiže pokročil si znova aj v tom BJJ. Posledná otázka z mojej strany, Feri, tešíme sa na tvoj zápas. Verím, že Bratislava ti dodá energiu pred tým nástupom a že si to celé vychutnáš aj počas zápasu. Ale čo je tá konkrétna sladkosť, ktorú si spomínal, že si ušetril? Lebo si hovoril, že bude tam aj nejaká sladkosť dneska. No, dneska ich bude aj viacej úprimne, zajtra si dám tak väčší pozor, dneska mám nakúpené nejaké prasačiny. Teraz si doplňam také klasiky, že ovsené vločky, ovocie a také ešte ľudské, ale je tam aj nejaká Twix slaný karamel kúpená, nejaké Kinder Bueno a takéto blbosti, takže dneska sa ešte ujde, možno nejaký dobrý dezert vonku po obede alebo po večeri a zajtra už tak striedmejšie, nejaké prázdny žalúdok. Piatok po obede to je taký ešte čas, kedy si užívaš, že teraz idem doplniť ešte fajnovo. Sa doplní, docukruj a zajtra si dám už taký pozor, jak keby mám dôležité sparingy alebo nejaké ťažké sparingy, ťažký zápas, takže tam už bude to brúško ľahšie a tam sa im budem prejedať. Rozumiem tomu, nech sa páči. Feri Fodor si dneska užije troška jedla. A my si užijeme tvoj zápas, verím tomu. Vychutnaj si to aj ty. Tešíme sa na tvoj Ďakujem súboj. a ja sa veľmi teším. Ďakujem za rozhovor, Robino. Dámy a páni, budeme pokračovať ďalšími rozhovormi. Určite zotrvajte, pretože už o malú chvíľu príde Veronika Smolková a pripravil som si aj jedného borca z dvojice, ktorá absolvuje hlavný zápas. No a je ním nik iný ako Ivan Buchinger. O malú chvíľu pokračujeme.
Ako som slúbil, tak som aj doručil po mojej pravej ruke Veronika Smolková, Sweetheart, ktorá je pripravená na ďalší veľký zápas v Oktagone. Ahoj, čau. Ahojte, všetkých vás zdravím. Veronika, tá váha bola náročnejšia ako inokedy? Pretože ráno som videl, že si sa troška musela asi trápiť. Tak, táto váha bola zatiaľ najviac náročná. Pondelok som mala ešte 64 kg, takže zatiaľ najviac. Vlastne 7 kg som dávala dole. Takže to bolo strašne náročné, ale už som rada, že je potom. Mala som okolo seba fakt dobrých ľudí, ktorí, aj keď som povedala včera, že už viac do tej sauny nejdem, tak povedali, že musím, tak chvála Bohu, ešte som aj podvážila. Takže super. Chvála Bohu, a tak napokon to telo pustilo, no niekedy vie to telo robiť problémy, a to viem z vašich úst, z úst mnohých zápasníkov, čo zápas Milede Simplicio pred domácou atmosférou, určite Bratislava bude čisto tvoja. Čo to pre teba znamená? Tak ja sa na tento zápas teším strašne. Ja už som s touto superkou mala mať zápas v máji, takže ja vlastne už som na ňu pripravená o dosť dlhšie. A na ten zápas sa teším. Viem, čo bude chcieť robiť ona, viem, čo ja a verím, že ten zápas vyjde na moju stranu. Áno, ona vtedy porazila Šormovú, ktorá zobrala ten zápas namiesto teba. Ten moment prichádza. To znamená, že vieš, čo ťa čaká, bude to asi aj tvrdá zemárka, aj sa dokáže nejakým spôsobom prezentovať postoj. Ja osobne očakávam aj z tvojej strany to, že to bude vynikajúci výkon, že to znova užiješ na 100%. Čo pre teba znamená to, že ťaháš sériu 2 víťazstiev v rade, pretože ak ma neklame informácia, ktorú mám, je to prvýkrát v profi kariére. Čo máš tento rekord? Áno, tak znamená to pre mňa veľa a určite chcem, aby to tak pokračovalo aj ďalej. Ja aj cítim, že na tej zemi som urobila strašne veľký pokrok, takže do tohto zápasu idem úplne s čistou hlavou a verím, že to bude ďalšia výhra v rade. Ja som sledoval aj tvoj rozhovor, ktorý si absolvovala s Iliom Škondričom. Tam padlo veľa zaujímavých informácií, niektoré som už o tebe vedel, možno aj fanúšikovia, niektoré ani nie. A jedna z nich je, že či sa ti páči mať ten monokel, že či si myslíš, že po tomto zápase to príde. Tak myslím si, že po tomto zápase asi veľmi nie, keď bude superka sedieť so mnou na zem, ale tak bodaj by prišiel, vôbec by mi to nevadilo. Ešte som nemala. Ešte si to vieš nadiktovať, že počúvaj, tak budeme to držať v stand-upe a pôjdeme takýmto štýlom, pretože predsa len tá škola Vlada Moravčíka je stand-uperská. Tak mne sa páčia, keď tie zápasy sú také krvavé, takže uvidíme. Takže je tam taká jemná predikcia, že skúsime to týmto štýlom. No tak ja by som chcela určite tvrdý postoj, takže uvidíme, či ho bude chcieť aj superka. Veronika, ty si aj, ja si dovolím povedať, že možno takou ambasádorkou aj boja proti šikane, pretože ty si absolvovala ťažké chvíle aj počas pobytu na internáte a aj si opisovala v podstate to, ako si sa dostala k bojovým športom. Je stále tá šikana téma, lebo ja by som povedal, že ty si dala KO tej šikane tým, že si sa dokázala prezentovať minulosťou a naopak ukazuje, že si silná, že si odolala a že teraz si bojovníčka a dokážeš to prezentovať aj v klietke. Je to o tom boj aj s tou minulosťou pre teba stále, alebo už ani nie? Už ani nie, tak cítim, že som fakt ako že tento šport ma ako keby tak uzdravil, že sa fakt cítim vďaka nemu strašne silná, že mi dal akože dostatočné sebavedomie, aj disciplínu, aj všetko. Ale som rada, keď o tom môžem hovoriť, lebo veľa báb mi píše, že si zažilo alebo zažíva niečo podobné, tak som rada, keď mi napíšu, že fakt keď vyskúšali ten tréning, takže cítia sa fakt o dosť lepšie a že už ani tak veľmi neriešia tie veci, čo hovoria druhý, lebo človek proste, keď má nejaké to sebavedomie, tak absolútne si nepripustí už ten hejt, ako keď to sebavedomie nemá. Takže ja cítim, že tento šport ma akože zachránil dosť. Čítaš si komentáre na internete? Stíhaš to ešte pred zápasom? Už nie, lebo som z toho mala depresiu, takže som prestala. Hej, je to asi veľmi dôležité ostať v pohode, ostať v kľude. Čo chceš ty konkrétne ukázať v tom zápase? Je tam asi gameplan, ktorý nebudeš predrádzať, chápem, ale možno z toho výkonnostného hľadiska. Tak ja by som chcela ukázať, že viem v tom zápase aj rozmýšľať a počúvať mojich trénerov, lebo ten gameplan je fakt super a keď ho dodržím, tak viem, že ten zápas vyhrám, takže sa nemôžem zblázniť a proste musím byť akože fakt jak profesionál v tom zápase, čakať si na ten správny moment a ja verím, že ten zápas bude dobrý a najviac, čo chcem dosiahnuť, je počúvať trénerov. Počúvať trénerov počas celého zápasu. Keď budú hovoriť po slovensky, tak superka nebude rozumieť. Takže dobre, nie? Takže dobre. OK. V tvojej váhe aktuálne nemáme šampiónku. Troška sa ti to točí hlavou? No že... určite by som ňou chcela byť, takže práve preto určite verím, že aj tento zápas vyhrám, lebo chcem vyhrať každý zápas, keďže ten titul chcem. Takže sa krok po kroku k tomu titulu určite dostať chcem. S Ľudskou Sabovou si bola v kontakte, alebo... Tak lebo s Ľudskou si pomáhame v príprave. OK.
takže, ale iba to. Ono je vlastne o váhu vyššie, takže ja som rada, že s ňou môžem trénovať, lebo cítim, že mi to pomáha aj akože po tej fyzickej stránke, ale hlavne aj po tej psychickej, lebo ja som si myslela, že na tom tréningu plačem len ja, alebo aj mimo neho, ale keď sa s Ľudskou bavím, tak zistujem, že akože fakt je na takej istej úrovni citlivej ako ja, takže ma to aj teší, že proste vidím, že nie som jediná baba, akože fajterka, ktorá je tak strašne citlivá, takže ja akože som za Ľudsku strašne rada, že som ju spoznala a že je v mojom živote. Keby si mohla dať odkaz pre fanúšikov, čo môžeme od teba očakávať, na čo sa najviac tešíš skôr na zajtrajší zápas, môžeš to teraz povedať, budeme veľmi radi a potom ti dám záverečnú otázku, ktorá súvisí s tou váhou. Áno, tak ja už som hlavne rada, že som urobila váhu, takže už všetko ťažké je za mnou a teraz už idem robiť len to, čo milujem, takže ja už sa na to strašne teším, verím, že ten zápas bude dobrý a verím, že moja ruka bude hore. A môžu sa tešiť na kvalitný zápas ženský. Ešte mi napadla jedna otázka, ak môžem. Ty máš priateľa ako dlho? Za chvíľku to budú 2 roky. 2 roky, OK. Čiže to nie je až taká extrémna novinka pre nás všetkých. Tak nie je to extrémna novinka, ja to nikde veľmi nedávam, ale tak už to väčšina ľudí aj tak vie. Hej, ale som rada, že ho mám, lebo je mi strašne veľkou oporou. Aj včera pri tej váhe, som strašne rada, že ho mám. Akože zrazu nie som na nič sama, takže som za ňa rada. Je to tiež bojovník, takže chápe, čo takže sa deje. úplne chápe moje nálady. Toto by nepochopil fakt, že... My sme neviem, kto by zaznamenali... toto pochopil, aká som bola tento týždeň. Bola si aj nepríjemná veľmi troška. Zlá, veľmi. Á, tak to k tomu patrí. Človek sa neusmieva, keď je hladný, že? No, tak vôbec. Ani hladný, ani smedný. To som chcel len povedať, že až teraz sme ho my nejakým spôsobom zaregistrovali, takže a zajtra bude v rohu, alebo bude niekde pri rohu? V rohu nie, ale bude na tribúne s mojím bratom. Tešíme v rohu mám trénerov. Tešíme sa na to, ako si zajtra ty užiješ aj spoločnosti, tvojho priateľa, ktorý na to bude dozerať. Ja sa teším veľmi. Celý zápas. Aj moja rodinka bude pozerať doma celá. Takže sa na to teším ešte viac, keď viem, že ma budú takto sledovať a podporovať od televízie. Posledná otázka. Čo je tým jedlom, ktoré si naozaj vychutnáš teraz? Tak ešte včera som si myslela, že dneska zjem úplne všetko, že taký cheesecake si pôjdem dať alebo niečo, ale dneska mám tak stiahnutý žalúdok, že nakoniec nemám chuť na nič. Ale určite po zápase dám pizzu a strašne veľký cheesecake, nejaký vanilkový. Teraz na neho chuť nemám, ale po zápase na neho chuť mať budem. Teraz mám chuť iba na vodu. Pizza? Šunková syra. Šunka syra. Kukurica, ne? Nie, iba šunka syra. A ananas patrí na pizzu? Nie, iba šunka syra. Dobre, tak sme odpovedali mnohým ľuďom, ktorí milujú Havaj, ako napríklad ja, ale Veronika má svoju predikciu toho, ako by ste mali jesť pizzu. Díky moc. My máme predikciu, že to bude perfektný zápas. Veľmi sa na teba tešíme. Verím, že si to užiješ. Že budeš pokračovať v zelených poličkách, ktoré aktuálne buduješ. Veronika Smolková, dámy a páni, a o malú chvíľu budeme pokračovať ďalej. Ďakujem ti pekne. Ďakujem aj ja. Dámy a páni, hlavný zápas Oktagon 63 v Bratislave obstará legenda, ikona nielen domáceho, európskeho, ale i svetového MMA. Ivan Buchinger, ahoj, čau. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých. Ivan, ty si taký zlatý chlapec, ty sa vždy usmievaš, mne sa to na tebe strašne páči. Vždy, keď robíme rozhovor, nielen pre Oktagon, ale všeobecne sa bavíme, tak ten úsmev na tvári nechýba. Dá sa povedať, že aj teraz je ten úsmev stále taký veľký a výrazný. Tešíš sa na ten zápas? Vyzerá to tak, že si rád, že prišiel?
Nevidie, či čo? Áno, teším sa strašne sa teším na zápas a na domáci publikum, lebo minulý zápas, čo som mal v Nemecku, tam som prehral a normálne mi chýbalo domáci publikum tam veľmi, že aby mi pomohlo v tom zápase a určite zajtra to budem cítiť a strašne sa teším na všetkých fanúšikov. Ja si dovolím povedať, že teraz si ten BUCHINGER, ako som ťa vždycky volal, dokonca niektorí fanúšikovia písali, že znevažujem tvoje meno, ale my vieme, že to je sranda, pretože došiel si a naozaj si ten zápas prijal. Aj nie je to tak dlho, čo si mal ten posledný súboj, možno si nebol úplne v kempe v príprave. Troška sa usmievaš a tak naznačíš, no tak tých tréningov... Trošku som si dal pauzu, ale ja som furt v príprave. Keby dneska mi zavolali, že budem mať zápas, tak ja oblečem sa a idem zápasiť. Takže ja to mám v sebe. Hovorím, dáš šortky a prídeš hneď. Presne tak. Je to tak. Počas tej prípravy aktuálne jazdevaš aj do OFI, kde som si všimol, že tiež tí sparring partneri ako Dohnal a množstvo československých mien chodí. To znamená, že v tej OFI si častejšie, ako si býval predtým, alebo je to stále taká istá intenzita? Áno, určite, hej, lebo predtým som akože zápasil furt Nemecko a netrénoval som vôbec doma a potom som cestoval do Trnavy, ale to je celkom ďaleko a Bratislava úplne, že pasuje, že brutálna, dobrá cesta a najmä to, že teraz tam chodia, že fakt tie najlepšie zápasníci, ktorými môžeme trénovať spolu, takže to je super. Ivan, teraz super, nafúka mladý borec, ktorý, dá sa povedať, že môže veľa získať týmto zápasom. Ty nemôžeš stratiť, tiež môžeš získať, lebo môžeš znova nasadnúť na tú vlnu. Máš ten titul ešte v hlave, chceš bojovať o titul, alebo ideš od zápasu k zápasu. Dôležitá otázka asi aj pre novinárskú obec. Akože určite všetci túžia po mňa, ale nie všetci dostanú ten možnosť, aby zápasili so mnou a nie všetci vyhrávajú nado mnou. Chvála Bohu, ešte vydržím dosť veľa, si myslím, v tom zápase. Ja si myslím, že on je určite mladý a fakt chce ísť na vrchol, ale teraz dostane fakt tvrdého súpera. No jak sa cítiš celkovo? Povedz nám. Dobre? Poviem takto, že tá príprava určite nebolo 100%, ale jak som hovoril, keď ma zobudia, tak môžem zápasiť. Kondička a sila pasuje, ale nie som 100%, to teraz môžem povedať takto. Tak 100% asi nie je nikdy nikto. Áno, presne tak. Prvé kolo, to je vždy tá otázka, ktorá súvisí s tebou. Ja som si vytvoril takú teóriu, chceš ju počuť? No, počujem. Že ty si vždy predstavíš toho supera nejakým štýlom a v prvom kole vlastne zistíš, že čo je zač, že dáš mu ten priestor, aby ti ukázal, či si hovoril dobre sám sebe, alebo nie. Potom si povieš, vlastne ne. Dobre, stačí, teraz idem ja. No poď. Nie, akože dobre, stačí v druhom kole a teraz idem ja. Tak áno, takže úplne som pasol a trafil. Tá váha ti išla dobre, sme sa rozprávali aj tuto za dverami, že celkom to pustilo telo, to znamená, že si sa trápil, netrápil? Netrápil som sa vôbec, len to bol problém, že keď sa pripravujem na zápas, tak tam takú tručú dietu a teraz som mal necelé 2 týždne na to, aby som schudol a keď som dostal telefonát, tak deň predtým som sa odvážil a mal som 82 kg a hovorím, že Ježiši Kriste, to je veľa. a nebral som to svalovo hore, ale len tuk. Rozumiem. To jedlo je asi záležitosť, ktorá ti chutí. Ty si sám predradil aj na dohľad, že ti manželka už veľmi dobre varí a že ti po zápase navarila samé chutné záležitosti, takže po zápase sa asi vrátiš k týmto návykom a zvyklostiam. Jedna vec, ktorá ma bude ale teraz zaujímať z tvojej strany, nafúka jeho fighterský štýl alebo bojový štýl. Ty si sám predradil, že ten stand-up mu až tak nechutí. Ty si známy tým, že si vynikajúci vo wrestlingu na zemi. A stand-up tiež máš tvrdý, čo si už teda preukázal v Oktagone neraz. Je pravda, že si pôjdeš po tom stand-upe v tom zápase? Určite musím vyskúšať najprv stand-up, lebo všetky zápasy, jak vidíte, že začínajú hore v stand-upe. A potom sa uvidí, keď bude sa dobre pohybovať z postoja, tak budem mať nejaké problémy a určite skúsim s ním zápasiť, ale keď on bude mať so mnou nejaké problémy z postoja, tak určite on ma chce dať na zem. A poviem pravdu, že mňa dať na zem není také... Easy. Ne, akože je easy.
je easy. Keď mi chytia nohu, tak ja spadnem na zem hneď a ja môžem zápasiť bez problémov na zemi ďalej. Takže, aha, okej. Takže príjmeš tú výzvu, áno, ľahko ma dajú výzvu, ideš tam, lebo vieš, že tamto vieš odšefovať taktiež. Hlásia sa ľudia, ktorí konštatujú, a tuším, že niekto aj z Nemecka konštatoval, že Ivan, ten už by mal pomaličky ísť do dôchodku alebo niečo podobné. Ty si to zaregistroval, predpokladám. Ako ty vnímaš ten dôchodok? Strašne veľa sa spomína ten tvoj dôchodok. Áno, určite, hej, to... Preto vnímam už ten dôchodok, lebo ja keď som zápasil v Nemecku, mal som môjho mentora a manažéra Nisa Šlágela, to je veliteľ tam MMA Spiritu a môžem brať, on bol pre mňa ako môj brat, môj veľmi dobrý kamarát a on povedal tiež, že on by bol rád, keby som čo najskôr skončil so zápasením, lebo roky prídu, potom všetko bude ešte a ešte horšie, tie údery do hlavy a také veci. Takže určite to je tak, že čo najskôršie by som mal skončiť, ale to je, že hlava to ešte stále nedovolí a cítim sa dobre pri tých tréningoch a popri tých zápasoch, takže neviem zatiaľ, že čo bude. A tak ono je to také, že keď hráš futbal dlho, tak tiež opotrebováš zase kolena, vždy niečo, proste ten šport stojí aj v jednom veku, v druhom veku, je to asi klasický akcia, reakcia, ale na druhú stranu, Ivan, poznám aj bojovníkov, ktorí majú o mnoho viac rokov ako ty a stále sú aktívni a stále sú vo forme, takže zase myslím, že aj takto sa to dá brať, aj z tvojej strany možno. Áno, a tá chuť a ten hlad po tých zápasoch je, keďže ty si sám konštatoval, že ti chýbal ten zápas. Áno, lebo po zápase som myslel, že nebudem mať zápas už tento rok a som bol taký, že čo bude so mnou teraz, že budem pracovať, budem robiť tie tréningy, ale netrénoval som tak a dal som si trošku pauzu a hovorím, že dobre, tak začnem trénovať, lebo takto, že neviem predstavovať môj život bez zápasenia zatiaľ. Je to tak, ani my si nevieme predstaviť Oktagon MMA bez teba, takže sa tešíme, že ideš do ďalšieho zápasu, že to bude ten hlavný zápas, to je tá čerešnička na torte. A tie čerešničky až tak nebáš rád, ty by si bol najradšej úplne na začiatku tej karty. Faktu, tie čerešničku, že ja som hlavný zápas, to vôbec nemám rád, ale to je jediný dôvod, lebo každý deň o 9:30, o 10:00 ja už chodím spať a vôbec netrenujem takto neskoro. A ja by som bol najviac rád, keby ten zápas bol hneď ráno. To by bolo, že fuj. Spravíme taký jeden, že buchingerovský zápas o 9:00? Musíme urobiť tak, o 9:00, o 10:00, alebo buď o 6:00, o 7:00, do 8:00. To by bolo akože brutál, lebo podľa mňa aj ten môj výkon bol oveľa ešte trošku lepší ako... Dobre, ja osobne, Ivan, si myslím, že znova to bude perfektný zápas z tvojej strany. Určite. Môžeme sa tešiť aj na možno súboj, poviem, že štýlov, pretože ty si známy tým, že na tej zemi máš množstvo víťazstiev a sedí ti to tam. Skôr možno to bude otázka, kde budete bojovať počas prvého, druhého, možno tretieho kola. Podľa teba to bude ukončené predčasne? Ja si myslím, že hej. Ktoré kolo? Keď z mojej strany, tak určite hej. Druhé alebo tretie. OK. Dámy a páni, Ivan Buchinger sa zajtra predstaví na karte v Bratislave, kde nechýbajú najväčšie slovenské mená a samozrejme aj európske mená a svetové mená MMA na turnaji Oktagonu. Sledujte nás na sociálnych sieťach, rovnako nás sledujte aj prostredníctvom PPV na Oktagon TV. Vidíme sa zajtra. Ahojte, čaute. Ivan, drž sa. Vidíme sa. Ďakujem. Oktagon MMA přijíždí rozpoutat elektrizující bouři do Bratislavy. Pro slovenskou legendu Ivana Buchingera si do slovenské metropole přichází noční můra. Jeden z nejtalentovanějších bojovníků Evropy, 21letá vycházející hvězda Hafeny Nafuka, je zosobněním nové generace MMA. Bývalému šampionovi 2 divizí slibuje, že ho ukončí před vlastními lidmi a pomůže mu do důchodu. Střet jedněch z největších jmen Oktagonu, autorů legendárních bitev a bývalých titulových vyzývatelů welterové divize. Mate Kertész versus Apollo Silva. Komplexně vyzbrojený bratislavský princ Robo Pukač se za hradbami města připravuje na útok ukončovatele Amarího Diedricha, který má stále prst na spoušti. Své bomby se chystá odjistit vítěz 3. série Oktagon výzvy Karol Ryšavý.
Tomu se postaví Gioni Palokaj se šňůrou 4 výher v řadě a skalpem Islama Dulatova. Postoj versus zem. František Fodor je v Oktagonu od samého počátku a jeho granáty už vyřadili mnoho borců. Budou platit i na Damiena Lapiluse, který je bývalým šampionem organizace BAMA a majitelem černého pásu v brazilském jiu-jitsu. A vítěz 5. série Oktagon výzvy Paulus v bitvě s nezapomenutelným Finem Elonem Kulmalou, vracejícím se do Oktagonu po 2 letech. Dámy a pánové, toto je Oktagon 63, Buchinger versus Nafuka. Kup si lístky a zažij turnaj na vlastní kůži. Vstupenky v prodeji na oktagonmma.com.